Už niekoľkokrát v minulých rokoch sme u nás zaznamenali snahy o aktívnu športovú činnosť žien vo futbale. Posledným takýmto počinom bol vznik družstva žiačok zo základných škôl zo Žarnovice a z okolia v roku 2016 pod vedením trénera Jána Matonoka. Dievčatá sa zapojili do oblastných majstrovstiev v minifutbale žiačok do 15 rokov. Že túto súťaž v sezóne 2016-2017 vyhrali a o rok na to prvenstvo zopakovali, tak to bude predmetom našej relácie možno niekedy v budúcnosti. Dnes sa sústredíme na inú jednorázovú akciu. Na futbalový zápas žien zo Žarnovice a z Hodruše Hámrov, ktorý sa uskutočnil v roku 2001. To znamená, že 50 minút. Poci 10 minút, tak aby bude na koniec. Môže byť tak? Súhlasíte, hej? Beka, ktorýka je obrany? Pravý alebo ľavý? Pravý. Pravý. Mirka Lukášová, tým pádom ľavá obrana. Na ľavej strane, áno? Na ľavej strane bude sedieť, pri nás dúfam. No bude, ale treba na ňo dávať pozor, tak, lebo on môže tam odbehnúť. Ženy, dobre. No tak dúfam, že... No, tak ešte raz, čo som to... No, za... V obrane, to znamená, ako sme hrali tu na celú dĺžku ihriska, hej? To znamená, na jednej strane jedna obrankyňa, na druhej strane druhá obrankyňa, jedna je v strede. No, do zálohy, zálohu sme vymysleli zhruba takú, hej, že Táňa Urblíková, pravá strana záloha. To znamená, stred ihriska, behať hore-dole. Vieme, kto čo má, hej, na čo má teda. Miška Halejová, v strede, zálohy, mojom má... Publika dnes. Ježiš, kúka, poďte preč tou kamerou! My sme ešte holie, poďte preč! Holie? Čo sa skrývaš za to dieťa? Čo sa schovávaš za to malú? Zostávaš. Čau. Zostávam, čo dám na prvé čísla, potom dáme čo navíšeme na... Bude to derby, Hodruša Hámre, Žarnovica,
Na to sa všetci tešíme. Dovolte mi, aby som vám prečítala zostavu. Lukáčová Anka s jednotkou, dvojka Bednárová Ľubka staršia, Bednárová Ľubica mladšia, Surkošová Zdenka, Petuchová Zorka, to je Peťka, Česká je Uramová Monika, Sedmička Plešková Erika, Osmička Gulašová Aťa, Devinka Luciová Darina, Desina Ocianová Žiňuji, Jedenáctka Králová Zuzka, Dvanáctkou Redinová Redina, to je krásne meno, Trináctka Šťastné číslo Ološťachová Vierka, Štrnáctka Búriová Janka, to je kapitánka. A teraz mi dovolte, aby som predstavila ženstvo domácich. S jednotkou Branke, Alena Šaloha, Peťka Miška Halajová, záloha. Hore ruky. Peťka Prezová, kapitánka, obrana. Vítame ju. Za mňa krásny pozdrav. Teraz sa nám dále zdravia a odrzávajú si upomienkové darčeky. Je toto skoro ako na majskou hlavu sveta. Teda skoro. Ale dúfam, že nálada bude výborná. Aby som povedala ešte zachádzame. Mierka, hej, mierka. Je to po 25 minút, prvý, druhý polčas, takže to nebude až tak dlho trvať. Zvládnu výkop začne pán Regina. Tak, a začíname. Je to krása pozerať sa na také svižné dielky, lebo skutočne to je rýchlosť. Pekne, dobre, krásne cítila. Teraz utočia modré. Modré ideme. Výborné. Ale pozor, ešte sa to môže všetko zvrknúť. Pozor. Nie, nikto, dobre. Ideme, ideme! Zdá sa, že útok naši začína byť taký silnejší. Dievčatá, poďme. Lepší to raz! Lepší to raz! No, výborný kapitánka. Nedaj si mužko. A do toho. Krásne modré, ale máme bránka, ktorá len tak do bránky hoci čo nepustí. Správne, to je sila. Pozor, dievčatá, idú modré a vyzerá to veľmi nebezpečne. No, dobre, už. A koňakom, a do toho! Je to skutočne výborný zápas. Bolo by treba, keby sa aj červené dostali za polovičku strávne. Už je to útočia. Po novoročnom turnaji v minifutbale žien sa pri príležitosti Dňa Matiek uskutočnil 19. mája 2001 v Mestskom športovom areáli v Žarnovici futbalový zápas žien zo Žarnovice a z Hodruše Hámrov.
usporiadateľom, hráčkam a divákom hrali hudobníci a spievali speváci z dychovej hudby Hodrušanka. Družstvo Žarnovice nastúpilo pod vedením trénera magistra Ratibora Kopčáka a kapitánky Alžbety Penzovej, predsedničky oddielu rekreačnej telesnej výchovy a športu MTK Tatran Žarnovica. Na hraciu plochu priviedli obe družstvá mažoretky. Slávnostný výkop mala legenda žarnovického futbalu Ján Regina, zápas rozhodoval inžinier Peter Mikuška. Kamera žiaľ nezachytila ani jeden z gólov. A tak vedzte, že stretnutie skončilo výsledkom 0-3, teda víťazstvom Hodruše Hámrov. Kopali sa aj vopred dohodnuté jedenástky a tie skončili ešte výraznejším rozdielom v prospech hostujúcich hráčok. Priateľskú atmosféru to však nepokazilo. Umocnila ju naopak obvyklá výmena dresov. A či budete veriť alebo nie, na konci stretnutia bolo v hľadisku dvakrát toľko divákov ako na stretnutiach a mužstva dospelých. A dobre. Ajka! Miňo, počúvaj ma. Tam som dal dva ranži tým hudobníkom, ktorým malým čiže. Poriadnu! A prišli za mňa pýtajú. Maňa, poriadnu! Riadne sa rozmenie v tom dní! Dobre, dobre.